Ahojte, ja som Mirka. Vítam vás už pri 4. pesničke s vybranými slovami. Tentokrát tu máme vybrané slová po R. Prečítame si ich, aby sme vedeli, v akom poradí ich v pesničke budeme spievať. Ríšavý stríc trízniť rýchlu korytnačku. Rysavá ryba hrísť ryžu brinzovníky. Rys rýpať korito, rytier ryhu kryhu. Rídzi rík príštiť kryť, riť brinzu úryvok. Veľký text, na ktorý použijeme melódiu z pesničky Kohútik jarabí. Skúsim ju teraz zahrať. Poďme to teda spojiť a pomaly zaspievať. Ríšavý stríc trízniť rýchlu korytnačku, rysavá ryba hríz rýžu brinzovníky, rys rýpať korito, rytie rýhu kryhu, rídzi rík príštiť kryť, riť brinzu úryvok. Trénujte, trénujte. A vidíme sa opäť na budúce. Ahojte!